Takže čaute, je tu vypatlanie s ďalším videom, s ďalším PSP videom. Takže po úspešnom namontovaní 4000 externej baterky dnes si ukážeme, ako vymeniť tento konektor za USB-C konektor. Keďže nosiť so sebou nabíjačku veľkú s veľkým adaptérom na PSPčko všade náhodou si ju zabudnem, môžem snívať, že niekto bude mať takú istú, aby mi požičal za to USB-C. Ako som vravel, mám doma, v robote, v aute. USB-C nájde každý. Vždy sa nájde niekto, kto by mi ho požičal. Takže si dnes vymeníme tento zastaralý konektor za nový USB-C. Ideme sa na to pozrieť. Vidím, že tu je nejaký flex kábel, ktorý by som veľmi nerád poškodil, takže ten pôjde zatiaľ bokom. Tlačítka nemusím vyberať v podstate. Takže začneme tým flexom. A ďalšia vec, že tu musíme vyrezať nejako do toho plastu, aby sa nám tam obchalo USB-C. To jedno si môžeme odlomiť. Tak, máme ho vonku. Takže asi tak ďaleko. Ja si to naznačím. Takže asi po tade, ako máme naznačené. A ideme na to. Tento flex kábel má aký systém? Má túto páčku. Hej, zdvihneme. Mal by pustiť. Aha, toto je vlastne celý tento vypínač na tomto flexe. Vypínač si dáme bokom. A flex musíme tiež dať nejak bokom, aby sme ho nepoškodili. Môžeme si odšrobovať tento konektor. Tak. Tak. Konektor si môžeme odcvaknúť. Takže tieto dva si musíme odcvaknúť. A toto budeme musieť tiež poodcvakávať, aby nám ten USB konektor tam pekne sadol. Toto bude zavádzať. Toto celé bude zavádzať. Mal by tam sadnúť. Hej. Hej. Dobre, budeme dúfať, že tieto káble nám na neho dočiahnu. Joj, tento flex, joj. Veľmi sa o neho bojím. Jeden koniec zalepíme u ten flex. Ten ribbon kábel. Tak, a druhý dá kde tu, aby nám bol takto mimo. No a tieto káble sa ozaj musíme modliť, aby nám dočiahli tuto. To je nejaké moc krátke. Ešte jedine, no, tak to okolo displeja, keby ich dáme, to by šlo. Takže toto bude, počkať. Nie. Sem ide pin, že tento pin bude pozitív, hej? Že toto máme negatív.
Takže tento máme pozitív, hej. Si musíme zapamätať. Ak by som si tieto konce odhalil nejak. Jeden bude pozitív. Dobre, tak ideme na to postupne teda. Čakáme, kým sa nám nahreje letovačka. Ja zatiaľ skúsim do tohto plastu to nejak vyrezať. Dobre, takže do plastu sa mi podarilo vyrezať takýto slot, do ktorého nám vlastne presne zapasuje USB-C. A nebude to vyzerať nádherne, ale bude to fungovať, dúfajme. Dobre, vyzerá to, že letovačku máme nahriatu. Takže si môžeme naprimovať tieto pady. Dobre, to by sme mali. Môžeme si naprimovať tento pozitív. Dobre. A toto bude takto. Takže pozitív ide dokonca ďalej. Tak ja si to chytím klieštikom, nech sa nepopálime. A máme ho tam. Dobre, krásne to nevyzerá ako nič, čo ja robím niekedy v živote. Flex to snáď prežil. Flex kábel, opa. Môžeme dať z neho dole tú pásku. Šup. A flex išiel ponad to? Myslím, že ponad to, hej. Tak to musíme teraz poriešiť. Ale prvé, čo musíme vyskúšať, že či nám funguje nabíjanie. To zistíme iba tak, že si tam napojíme vypínač, na ktorom je ledka, ktorá ukazuje, či sa nabíja alebo nenabíja konzola. Tak. Teraz test, či sa vôbec zapne. Zapnúť sa zapne. Tak a teraz je chvíľka napätia. A nenabíjame. No takže dobrú polhodinku som sa s tým potrápil. Skúšal som to preletovávať tak, plus, minus. Pozeral som ten konektor, či som náhodou neodpojil za displejom. Všetko v poriadku, vyzeralo byť. Hovorím už jediné, to môže byť adaptérom. Telefón mi nabíja, ale je to ten smart samsungácky adaptér, ktorý vlastne podľa toho, koľko si telefón zažiada, koľko bere, toľko mu dá. Pichol som klasický USB kábel do počítača a čuduj sa svete, nabíjame. Tak, ledka sa zmenila na oranžovú. A vidíme, že nabíjame. Takže treba s tým používať iba tie dump, jednoduché, hlúpe adaptéry. Žiadne smart a pôjde to. Takže to môžeme celé dať dokopy a sfinišovať to. Takže celý tento flex kábel musíme viesť ponad to. Port nám pôjde ešte o kúsok nižšie, tak nejak nám pôjde port, už len vymysleť,
ako ho tam uchytiť. Ja si ho asi tu nejako páskou prichytím a horúcim lepidlom ho asi z druhej strany pekne tam zalepím. Dobre, takže pokračujeme v akcii. Ja som si zatiaľ vyrezal do tohto plastu taký otvor, aby nám to presne sadlo okolo toho USBčka. Snáď nám to sadne, uvidíme. Musím si ešte vyčistiť tento displej. Toto sklo som vyčistil, čo sa dalo. Takže ešte si zapojíme naspäť tento flex kábel. Toto som tu uchytil sekundovým lepidlom. Nakoniec skúšal som to s tým horúcim lepidlom, s tými tyčinkami. No, viac nervov som si narobil než o sochu. Stále to tu je zapatlané od toho. No, proste kapol som tam kapku sekundového, chvíľu som to držal, kým to zaschne, a potom som to zalepil o trošku viac, keď už to trošku zaschlo. Tu som si dal ešte kúsok izolačky na ten konektor, nech náhodou nejak neublížime tomuto flex káblu, ktorý ide cez neho. Takže môžeme si, myslím, že ten flex nahodiť. Tu zase, ako som vravel, každý ten ribbon kábel má nejaký svoj systém. Op. Tento konkrétne má takúto somarinku, ktorá sa otvorí a zatvorí. Tak, vošiel dnu a zavrieme tú priehradku. Tak, malo by to byť OK, skúsime zapnúť, fungujeme. Fungujeme. Skôr dáme všetok bordel dole. Tom krúživými pohybmi. Dáme preč otlačky. Musel som si zobrať druhé mikrovlákno, lebo sem tým som to už len rozmazával. No.
Tak a Final Touch. Vyzerá to krásne, ale je to funkčné. Je. Nie. Je. Už som sa zlakol. Nabíjame. Charging. Nice. Dobre, teda vidíme sa pri ďalšom videu. Dajte mi like, ak sa vám to páčilo. Dajte mi odber, ak chcete vidieť viac videí ohľadom PSP-čiek, BMW-čiek, dronov a všetkého možného. Bye. Peace. Bang.